Ahojte, tak opäť vás vítam u mňa. Dnes si spravíme syrové slimačiky. Tak čo budeme potrebovať na cesto? 500 g múky, olej, cukor, soľ, jedno vajce, 250 ml mlieka teplého a sušené droždie. Tak môžeme začať. V prvom rade si pripravíme kvások, takže 250 ml mlieka, ktoré sme si dali troška zohriať, lyžička cukru a 2 lyžičky sušené droždie. Takto pripravený kvások si necháme podkysnúť tak 5 až 10 minút. Tak kvások nám vykysol, zoberieme si hladkú múku, najskôr si dáme jedno vajce, lyžicu oleja, obyčajného, nie olivový, a trocha soli. Zamiešame a teraz tam pridáme kvások. A spracujeme cesto. Keď je cesto riedke, pridáme múku, keď je husté, pridáme si mlieko, ale dávame pozor, aby sme nepridali mlieko z chladičky. Ale toto je tak presne na 500 g, takže nemali by ste potrebovať ani viac mlieka, ani viac múky. Ako nepatrí medzi gazdinky, ktoré idú miesiť cesto pol hodinu. Tak proste cesto spojíme dokopy. Čiže dobre. Dáme späť do misky. Posypeme trocha múkou. Zakrieme utierkou a necháme 45 minút vykysnúť na teplom mieste. Tak cesto máme vykysnuté, pripravené, ale najskôr si spravíme plnku. Zobrala som si asi 2 lyžice masla rama. Do toho si dám 3 stručky cesnaku. Ja nemám také veľké stručky, lebo zase nechcem, aby to bolo extrémne cesnakové. A do toho si dáme jedno žltko. Toto všetko si zmiešame a týmto budeme potierať cesto. Si zoberieme cesto, ktoré si rozdelíme na 2 polovice. Rozvaľkáme si, ako najviac sa nám bude dať. Dávame si pozor, aby sa nám neprilepilo. Sa bude troška lepiť.
V podstate z toho potom budeme robiť slimáky, takže potrebujeme to mať aj na šírku. OK, takto rozvalkané cesto si teraz natrieme tou plnkou. Nedávame veľa plnky, lebo potom, keď to bude piec, tak ono to bude dosť vytekať. Ono je to najlepšie robiť rukou, lebo v podstate všetko, čo tam ostane, tak dať preč. Asi tak. Teraz si to musíme posoliť a posypať syrom cheddar. Všade po celej. A teraz, keď to takto máme, tak si to zavinieme. Spojíme konce. A teraz si toto všetko natrieme rozšľahaným vajcom. Tak natrieme rozšľahaným vajcom. A posypeme podľa chutí sezamom, rastcov. My máme radi rastcu, tak ja posypujem rastcu. A teraz si zoberieme plech, ktorý sme si vystlali papierom a budeme si vykrajovať slimáky. Snažíme sa to vykrajovať do trojuholníka. Nedávame ich blízko seba, lebo oni budú rásť. Ono to bude vyzerať tak. Ono vám to potom ešte ukážem, keď to bude upečené. Z jednej rolky by vám malo výjsť na jeden plech. Nerobíme malé ani veľké. Necháme to ešte troška podkysnúť, dokiaľ si spravíme druhú.
Tak a takto pripravené slimáky si dáme do rúry na 200 stupňov na tých 15-20 minút. Uvidíte podľa farby, ono keď to začne hnednúť, tak to treba vybrať. Cesnakovo-syrové slimačiky sú hotové. Ako nenecháme ich veľmi pripiecť, no nevyzerajú báječne. Tak dúfam, že môj recept sa vám páčil a budem rada, ak budete subscribovať a necháte komentáre, poprípade budete lajkovať. Tak na budúce znova. Ahojte!